Čo? Toto na tejto strane. Pôjdem zrazu? No pôjdeš, no. Počkaj, ešte on, Janko Novotný, že sveter si obviažem okolo krku. Kokot. Áno. Kam ideš, ne, neutekaj mi. Ale na svetlo. Peťo, ja mám jeden nápad. Dajme si dole, ja ti budem v boxerkách a odfoďte ma. Dobre, tak. Nestačí. Choďte do piča, vy to Peťo! dáte na YouTube. A jak ja mám dať na YouTube? Dajme si v boxerkách sa odfoďme. Vymeňme si gate. Ne, odfoďme sa boxerka. Pusti, musel som odfoťť boxerka. Dobre, ale tak... Ale idú sa. auta, víš. No čo, no ty vyšiel. Ešte Karol, kazety buzerám. Ale ma odfoďte, netočte, lebo chcem si dať fotku na boom. Ja ťa točím, no sorry, no. Odfoďte ma. Odfoďte ma. Odfoď ho. Odfoďte ma, lebo video si nemôžem dať. Počkaj, tak kde ma ja už? Odfoďte. Kto fotí? Poď, Juro. Rýchlo. Juro, poď. Počkaj. Teraz som natáčal. Máš čas, Juro, máš čas. Máš čas. Juro. Poďte. Potom mi pošlite, až Máte na svetlo. Tam je auto. Ale nevidno to bolo dobré. Lukáš. Na svetlo poďte. Čo máš, aké zelené? Ty si zelený. Ty to natáčaš ešte? Áno. Choď na svetlo, vieš, neukážem, jak vidno. Tak nevidno. Ľudia, čo nás nenavidia. No, choďte. Potom, keď odíde auto. Dobre. O tu sa išlo len okolo, to zastavíš. Máš to, to pošli. Jasné, pohode. Ty kokot, ty si nekryš, máme telefón. Oj, Romano hip-hop. Dobre, tak sa dochytáme. Ale hromadne všetci. Karol, ale neviem, aký sú tu. Karo, kde je ty? Takto, hej, tak. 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 A na ktorú stranu začneme? Tam. A lavačkou sa ide tam? No ideme. 3, 4. Pam, pararam, pam, pararam, pam, pam. Kakajenček! Ano, jest si, ne? Áno, Peťo, daj! To páčika ukáž. Daj, koko, daj. To nikto neuvidí. To je moc. Ja dám do kompa a vymažem to z telefónu. Ukáž Karula, on tu je taký... Ukáž nohu. Možno, Juro. Ukáž nohu. Vyzerš zubky. Parad, ne? Bol si u zubara? Nie. Mareka. A Marek je trápný. Kukuč. Ja som to pozastavil, jak som to zlakol. Už to ide, neboj sa. To čo bolo? Ja neviem. Niečo spral. Ale ja by som si... Prejde všetci, poďme tam. Čože nenatáčaš? Ja ešte áno. Treba čakať, keď vyjím to auto. Som čaj boxer, ale tak môžeme niekde poslieť. Tam na mlínskej, však tam sa rozsvieti. No. Ale hej, Ja ti takým dom, ne? hej, ako sa boskám s Tomášom. Ja Jasné. iba to imitujeme, hej? Čak tak chce kúkať, ne? Tam chodí do cutnu. Na tom som aj ja privážem na ten stôl. Dobre. Ne, veľa. A rýchlo, že nemám pamäť. Tak to vypni. Ne, to furt mňa, tu je Karol, nech spraví nejakú... Karol je trápny. Karol má mikrofón. Tak urob niečo, ne, že hen. A je to. Super. To nakúť, ale zase. Čo?